Dobrý deň. Dobrý deň. Dlhšie sme sa nevideli, kopec vecí sa pomenilo vo svete, na Slovensku a tak ďalej. Tak čím začneme? Čo je taká pálivá téma dnešných dní podľa vás? Ja by som začal tým, z čoho sa ľudia najviac smejú, že Ježiš Kristus je Slovák. Tak začnime. No. Ježiš Kristus, o ňom sa hovorí, že keď robil zázraky, tak hovoril neznámym jazykom. Židia mu nerozumeli. Ano, rozprával slovensky, teda staroslovensky alebo protoslovensky. Ano. Ježiš Kristus nebol v Izraeli na súčasnom území Izraela, ale on pôsobil v Malej Ázii, Carihrade v tom čase, ano, Konštantínopol, ďalej na južnej Ukrajine, v Karpatsku a Podunajsku a na Balkáne. Ruská akadémia vied dokazuje, že Ježiš so svojou matkou žil na Kryme. Ale odkiaľ prišiel na Krym, že neprišiel s otcom? Rusi nemali vrkoče, nezaplietali si vlasy do vrkočov. V Európe to boli, vy hovoríte, že to robili ešte aj Vikingovia. No, v každom prípade Slováci to robili ešte pred 150 rokmi. Nikto iný. A Jánošík, bol vykreslený vrkočmi. Všetci pozrite si staré obrazy Slovákov ako mužov majú vrkoče zapletené ako Ježiš Kristus. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? No. Takže Ježiš Kristus mal vrkoče ako Slováci. Nemal vrkoče ako Rusi. Takisto Rusi nemali vrkoče, takisto nemali vrkoče ani Angličania, ani Nemci, ani nikto iný. Takže jednoznačne Ježiš Kristus musel byť Sloven. Ľudí vytvorila umelá inteligencia, teda umelá inteligencia nie z pohľadu našej terajšej počítačovej inteligencie, ale inteligencia z vesmíru, mimozemšťania. Mimozemšťania, ktorí nás vytvorili nás úmyselne podľa mňa zdegenerovaných. Ano? Máme poškodený mozog. Všetci. Sú rôzne rasy. Mimozemské. Napríklad, kto zničil Veľkú Tartáriu? Píšem tu na. 1816 nášho letopočtu bolo jednoznačne atomová vojna. Veľkú Tartáriu zamlčujú, pretože ju zničili atomovým bombardovaním. Kto teraz ale? No, podľa mňa to boli mimozemšťania, ktorí jednostranne zničili rasu R1A, genetiku, a umožnili genetike R1B, aby ovládla planétu v tom čase. Ano. Čo sa stalo? Týmto masívnym bombardovaním zničili v Európe atmosféru. V tom čase atmosféra bola podstatne hustejšia, a tým pádom rozvádzala teplo po celej planéte. V roku 1816 do roku 1816 v Európe neexistoval žiadny obraz, kde by bol nakreslený sneh alebo ľad. Sneh a ľad v Európe vznikol až potom. Čiže toto je tiež jeden z dôkazov, že mohlo byť aj chladnejšie počasie, ale nebolo také počasie chladné, že by tu mrzlo. Áno, nemrzlo vôbec, ani sneh nebol. Ešte druhá vec. Ja som zažil v Arabov. A za rohom šmá hlava. V Egypte som zažil, išiel som v takzvanej takom nejakom malom autobuse, som sa viezol, zaplatil som nejakú videli, že som biely, áno. A vystúpili, ja neviem, pri druhej zastávke vystúpili, ja neviem, všetci tí domáci tam, a už som sa viezol len ja. A ja som, že kde idem? Ja som povedal, že tam, ako oni jazdia. A teraz nikde nezastavovali a odrazu zastavili, kde som ja. A cestou mi ešte ponúkali, vybral whisky, že či si nedám whisky. Dvaja sedeli vpredu a ja som cez to okienko a som povedal, žiadne whisky nechcem. Som si hovoril, však vy máte islám a čo tu whisky mi ponúkate. No. A potom zastavili a ja som dával ten jeden ich dinár, čo to tam sa platí, pretože bol poplatok 1 dinár za cestovanie. On povedal, že nie, že 100. Akých 100? 1. No nie, že 100. Že oni boli taxík a viezli len mňa. Ja som, ale o tom som ja nič sa s vami dopredu nedohodol, že vezite mňa. Ja som zaplatil, keď som vstúpil za ďalšími, oni, že platím ako autobus alebo čo. A on teraz vyťahol takýto nôž z tej baterky. A povedal, že zaplatím alebo nezaplatím.
On si myslel, že dostanem strach. Ja som mal taký batoh, ja som sa tak rozzúril, zobral som ten batoh a začal som mlátiť po tom skle, že ich zabijem. Hej? A začal som kričať, aj policia. Hej? Oni normálne nechápali, ako je sa mohlo pokaziť niečo, ako je možné, že ja nemám strach z toho ich žabikla, čo tam. Hej? Čo mali zaužívané pravdepodobne na viacerých na viacerých mali vyskúšané, že vyťahli nôž, tak hneď zaplatili 100 tých dinárov. Hej? A ja som to tam začal mlátiť po celom autobuse tam, že to tam rozbijem. Hej? Oni zastavili, hej? Ja som vyšiel von, ten vyskočil, bežal preč. Hej? Ale čo tým chcem povedať? Putin sa chce pomstiť za Veľkú Tartáriu. Za zničenie Veľkej Tartárie. Hierarchia je aj materiálna, aj duchovná. Duchovná hierarchia znamená, duchovne najnižší je kameň, potom je rastlina, potom ryba, obojživelník, vták, cicavec, človek, mimozemšťan na vyššej duchovnej úrovni. To je duchovná hierarchia. Tajsko a tak ďalej, tam je veľa homosexuálnych mužov. Ale myslíte, čo by to prenášalo? Ale oni hovoria, ale keď tomuto... komáre, alebo moskyty? Komáre to prenášajú. Ale nemyslíte vážne? A ja poznám žiaľ jednu rodinu, vlastne možno dve, že bohatí rodičia zobrali deti do Tajska. No a deti mali, keď ten syn tam bol, keď mal asi 10 rokov. Hej? A mal 19-20 rokov a ukázalo sa, že už je homosexuál. To je neuveriteľné. Pre ním vôbec nebol. Často sa hovorí napríklad aj o prostredí, ktoré ovplyvní homosexualitu. Počúvajte, už viem, ako sa volá tá baktéria. Wolbachia. Baktéria alebo vírus Wolbachia. Ja som to hľadal na internete, už je to všade vymazané, nikde to nenájdete. Dvojitým V, Wolbachia. Už to nikde nenájdete. Myslíte si, že by to bolo akože urobené normálne geneticky nejak? Neviem. Že by takto akože prúdili niektorých, že urobme z nich buzerantov. Ale môže byť, no, že by to mohlo byť ako vírusového ochorenia. Sú napríklad feminizácia populácie. OK. Zistil, že práve prípevnosť Wolbachia v parazitických hlistovcoch môže byť hlavnou príčinou ich patogenity a pri infikovaní vektorov má schopnosť znižovania šírenia vírusu horúčky dengue a iných ľudských patogénov. OK. No. Ďalej, dôležitá vec je, náhrdelník tých faraónov obsahoval opál. Jediné opálové bane boli u nás. Pri Prešove. Jasné, a vtedy mi to docvaklo. Jasné, prví faraóni v Egypte boli Slováci. Bolo by to ináč. Nemôže to byť ináč. Slováci sú najstarší pôvodné autochtónne obyvateľstvo staré 8000-9000 rokov v Európe. Všetci po nás sú až 4500 rokov. Je to jasné? To boli Slováci. Prví Egypťania boli Slováci. Egyptskí faraóni teda, tak. Áno? No. Teraz mi ušla myšlienka. No a teraz tá Nadežda Tokarevna ukázala to oko. Hej? A mne to okamžite docvaklo, že to je duch. Hej? No. To znamená, Slováci v Egypte vyznávali ducha, ktorý vie o všetkom, a aby to ukázali tým priemerným ľuďom, tak ukázali oko, že všetko vidí. A nazvali toho boha Hor. Áno? A to je duch. A to boli Slováci. Slováci v tom čase priniesli náboženstvo do Egypta, vyznávanie ducha a závislosť medzi hmotou a duchom. No a teraz tá Tokarevna ale povedala zaujímavú vec. Teda pre mňa to bolo zaujímavé. Ja som bol taký nadšený, že teda viem, že to je ten duch, ten Hor a tak ďalej. A ona sa niečo pýtala a ja som sa, aby sme dali nejaké otázky. A ja som sa teda spýtal niečo v tom zmysle, že my sme založili v Ružomberku nové občianske združenie a my sme tam v tom občianskom združení navrhli novú ústavu, že zrušiť demokraciu, že demokracia je hlúposť a nezmysel. A k tomuto by som sa rád ešte vrátil. No a že, čo na to ona, hej? A ona povedala pre mňa šokujúcu vec, že toto je jej seminár a keď chcem rozprávať svoje názory, aby som si urobil svoj seminár a aby som svoje myšlienky tu nezavádzal. Hej? To som bol šokovaný. Hej? A ona keď to dopovedala, bolo vidieť na nej, že je šokovaná tiež, čo povedala.
Je to ako keby tak vyhrklo. Áno? Bol som taký, dá sa povedať, urazený, že ma teda, ja som tak v dobrej vôli niečo povedal. Ona ma poslala do Riti, že aby som si urobil svoj seminár. Ale potom mi došlo, že to jej povedal duch. No. Rusko sa rozhodlo a Putin povedal Xi Jinpingovi, počúvaj, Slovensko bude centrum, mocenské centrum riadenia v strednej Európe. Orientuj sa na Slovensko. To nebolo rozhodnutie Číny. To bolo rozhodnutie Ruska. A počúvajte, čo bude robiť v Brazílii Fico. Ale prečo ide do Brazílie? Pretože Brazília tiež dostala inštrukcie, že riadiace centrum v strednej Európe, na Balkáne a tak ďalej bude na Slovensku. Takže Brazília si tiež má vytvoriť svoje štruktúry na Slovensku a nikde inde. Hej? No, takže tak. Centrum riadenia v strednej Európe, na Balkáne bude na Slovensku a tak sa rozhodlo a tak to bude. Hej? Česi budú počúvať Slovákov. A Česi sa musia naučiť slovensky. Češtinu navrhujem zakázať a zrušiť. Ja som mal 2-krát zápal pľúc počas koronavírusu a vyliečil som sa behom 2-3 dní inhaláciou sody bikarbóny. Ja som celkovo minul takto asi kilo sody bikarbóny. To znamená, musíte veľa toho dať. Hej? Musíte zmeniť v plúcach. Keď to nezmeníte, to pH, tak to sa nezmení. Hej? A dával som si 2-krát sodu bikarbónu a nemal som čas a to nefungovalo. Tak som sa pokašľal na to. Kúpim vápno, to je tiež zásadité, dám to do vane a budem sa lúhovať vo vápne vo vani. Urobil som to prvý deň, hej. Dal som 1 hrst vápna. Vyšiel som, no dobre, nekašľal som, hrdlo ma nebolelo. Ale na druhý deň na obed sa mi to vrátilo a znova som večer bolo to isté. Tak som zasázal 1 vápno do vane a znova som to urobil. A zasa bolo dobre, ale tretí diel sa mi to zasa vrátilo. Tak som sa nasral a dal som 3 hrste vápna do vane. Hej, a bol som v tej vane asi 70 minút. Vyšiel som z vane a bol som zdravý. Hrdlo ma nebolo, nekašľal som, všetko v poriadku. Ja som mal veľké zdravotné problémy asi 20 rokov s chrbticou. Tak som išiel na rentgen a na rentgene mi zistili, že mám na stavcoch výrastky. Áno, narastli mi výrastky. Ja som mal stavebnú školu a my sme sa učili statiku. A v statike je tzv. Moment zotrvačnosti, ktorý určuje pevnosť toho nosníka. Hej? A to je BH na 3/12 u hranatého pozdĺžného nosníka. Hej? To znamená, H je na 3. Výška je mocnou 3-krát dôležitejšia než šírka toho nosníka. Áno? Vyrastli výrastky na stavcoch. Čo sa stalo? No, zväčšila sa výška stavca. Normálne ľudský organizmus vie statiku. Ľudský organizmus vyrástol výrastok, aby zvýšil moment zotrvačnosti. Rozumiete? Teraz ma napadlo, ale však to vápno, to je vápnik. To je vápnik, jednak je tam OH minus ion, elektróny, a vápnik. Ja som si povedal, čo keď ja mám odvápnené tie kosti? Taký odvápnený kokot, vieš. Však mám kyslý organizmus, tak v kyslom organizme sa mi musia odvápňovať kosti. Tak som si začal už systematicky dávať vápno. Behom 2 mesiacov, čo som to vápno používal asi 20 krát, ma prestala bolieť chrbtica. Mne sa stala taká príhoda, keď som napísal túto prvú knihu asi pred 12 rokmi. Volá sa to Demokracia je principiálny omyl. Dal som to jednému vysokoškolskému profesorovi a v tom viere, že to je vysokoškolský profesor, starší, že bude inteligentný. Ja som sa s ním stretol asi za 3 týždne a on mi povedal, že takú kokotinu nebude čítať, že to roztrhal a spálil v peci. Jeho to tak šokovalo. A roztrhal to a spálil v peci. Lenže zostalo mu to v mozgu. To znamená, ja vám prečítam vo všetkých mojich knihách, pretože sú problematické, mám napísanú kliatbu.
kliatbu proti tým, ktorí by mi chceli poškodiť. Takže prečítam vám moju kliatbu. Ten, kto zakáže predaj a distribúciu tejto knihy a aj ostatných mojich kníh, nech zomrie. Ten, ktorý sa vedome aktívne zúčastní na procese zakázania predaja a distribúcie tejto knihy, nech zomrie. Ten, kto sa zúčastní na poškodení alebo likvidácii mojej osoby, mojich blízkych kamarátov, akýmkoľvek vedomým spôsobom, teda myslením vedel, čo robí, kvôli mojim knihám, nech zomrie. Ten, kto urobí toto zlo proti mne a mojej rodine a kamarátom nevedome, nech vážne ochorie on a aj všetci jeho blízky v rodine, nech majú všetci do konca ich životov vážne problémy, nech trpia do konca životov všetci spolurodiny. Nikto nesmie mať zločinné a pritom nikto nesmie konať zločinne a pritom sa tváriť, že on sa to nemôže, pretože on to nevedel. Západná vatikánska civilizácia zaviedla zločinecké rímske pravidlo, neznalosť zákona neospravedlňuje. Tak na tomto ich vlastnom princípe a aj podľa slovenského ako sa do lesa volá, tak sa z neho ozýva, ja vznášam moju kliatbu aj na všetkých tých, ktorí nevedeli, že slúžili zlu. To sú moje kliatby proti tým, ktorí budú škodiť a usilovať o môj život. Som zvedavý, či vás šivákov váš Satan teraz dokáže ochrániť. Moja kliatba na tých, ktorí ma budú chcieť zničiť, je týmto nekonečná. Ani ja ju už nedokážem odvolať. Nemám strach zo smrti a som odhodlaný v sebaobrane zabiť akýchkoľvek mojich nepriateľov, ktorí budú chcieť zabiť mňa. A vyzývam mojich duchovných partnerov zo záhrobia zabiť dopredu tých, ktorí budú pripravovať moju smrť. Morho. Chápete, satanisti, že kašlem na vaše vatikánske, západné, satanistické, katolické a iné náboženské podvody? No takže... Tým by som ako tú tému asi ukončilo Ježišovi Kristovi.